Takže dnes je 1.8. a toto je môj rok na YouTube. Takže dnes si povieme niečo o tom, čo som zistil a čo mi robilo problém za tento rok. Takže môj hlavný problém bol konzistentné dodávanie videí. A vyriešil som to tak, že som si rozdelil typ contentu na niekoľko častí. Tým pádom ho viem dodať pravdepodobne včas. Mi takisto záleží na tej kvalite toho videa, ale záleží mi zároveň aj na dodanie toho času. Takže som si to zo začiatku rozdelil tak, že vlastne napríklad dodám 2 videá za týždeň. Občas sa mi to nepodarilo síce, ale mám už na to nejaký systém. Takže v podstate to je to o tých videách. Takisto mi dosť robilo problém sa aj vyjadrovať na videách. S čím myslím, že sa lepším postupom času. A takisto mi robilo problém dosť aj editovania videí, v čom sa myslím zlepšujem postupne. Takisto za tých viac ako 50 videí si myslím, že som sa mohol v niečom zlepšiť. Takže toto bol môj prvý rok na YouTube. Takisto mi záleží aj na odozve, takže chcem vedieť, čo si myslíš o takomto videu. A takisto, pokiaľ ťa zaujímajú moje videá, tak si určite choď pozrieť ďalšie. Po prípade vidíme sa na streame alebo niekde pri ďalšom videu. Takže čau.